Ahojte, dúfam, že ma bude vidieť a hlavne, že ma bude počuť. Minule som používala mikrofón a stalo sa taká vec, že na niektorých zariadeniach išiel zvuk výborne, na niektorých nie. Tak dnes to vyskúšame nahrať bez mikrofónu a ja sa nejak v postprodukcii pohrám so zvukom, aby ste dobre počuli. Pôvodne som myslela, že dneškom začneme upratovaciu sériu, teda jarného upratovania, ale tak trocha mám pocit, že je na to strašne skoro. Pôvodne som myslela, že ho natiahnem na 20 dní. 20 dní síce videá budú, ale nebude to vždy to isté, nebude to vždy o upratovaní, lebo mám pocit, že sa sama seba zaciklím a takto, máme trojizbák. Je rozdiel upratovať trojizbák a je rozdiel upratovať 5-izbový dom aj s terasou, takže ja neviem, čo by som 20 dní upratovala v trojizbáku. Aj keby som triedila neviem čo, tak by to bolo zbytočne, by som sa opakovala, nebolo by to dobré. Takže som sa rozhodla, že do toho zapojím aj také veci, ktoré treba v našom dome nejak zlepšiť. Nie opravovať, o tom bude samostatná séria, ktorá teraz sa už v pozadí chystá, pretože tento rok, už som to aj spomínala v nejakom inom videu, budeme viacero vecí opravovať na byte. Na moje veľké šťastie nie jadro, ktoré by si zaslúžilo opravu, ale to si zaslúžilo opravu, keď na to budú peniaze. Ale sú tu iné veci, ktoré sa budú robiť. Teraz si ale vezmeme také veci, ktoré sa dajú nejak vylepšiť v podstate veľmi ľahkou náhradou. Dnes sa budeme venovať vankúšom. Ja mám tieto dve obliečky. Sú to obliečky, ktoré sú staršie, inak neviem, prečo som si vás dala takto, keď potom musím byť nahnutá. Sú to obliečky na vankúše, sú staršie, ja som si ich kupovala ešte niekedy na Interact, čiže majú už niečo cez 20 rokov, ale teda využívam ich na taký malý vankúš, ktorý mám v posteli, veľký vankúš a malý vankúš, ale je tu jediná vec, na ktorej využívam, mám 2 kusy, takže z jedného by som chcela spraviť 2 obliečky na ten malý vankúšik, také, aby sa to dalo aj normálne používať. A z tejto druhej by som chcela spraviť obliečku na vankúš, ktorý je 50x50, čo je atyp, pretože, teda pre mňa je to atyp, pretože všetky ostatné vankúšiky ozdobné máme 40x40 cm. A chcela by som ho vyšiť. To by bolo úplne super. Je to vlastne vankúš, ktorý je taký strašne chlpatý, my sme ho dostali, ale ako výplň je fakt veľmi dobrý. Bez obalu by som ho nenechávala nikde, lebo si neviem predstaviť, ako by som ho každú chvíľu musela prať. Takže poďme na to. Tu mám tie obliečky, sú také nie moc mojej obľúbenej zelenej farby, ale to vôbec nevadí, je to proste látka, ktorú vieme využiť. Takže poďme ich najprv vyžahliť, aby som vedela, či mám pracovať a s čím môžem pracovať. Vopred upozorňujem, ja nie som nejaká vyučená krajčírka alebo čokoľvek. Šiť viem len tým, že som sa to sama naučila. Ak niečo robím zle, tak mi to môžete napísať do komentárov alebo mi môžete konštruktívne napísať, že ako to mám robiť inak, tak ako sa to má robiť. Lebo ja neznášam len také, že teraz to robíš zle. Nie, napíšte mi, ako sa to má robiť, keď to viete. Keď nie, tak mi napíšte niečo iné. Odpratanie obrusu považujte za časť upratovania. Tu
Túto časť si asi zľahčím, len to prestrihnem na polovicu. Túto časť nechám teda ako otváranie a tým, že to zušiem vlastne v týchto miestach, tak mi vzniknú dva vankúše, ktoré už budú mať rovno všetko hotové. Vankúš síce už vyzerá tak, ako vyzerá, ale slúži. No, v tejto chvíli to budem prešívať, keď si všimnete, tak to sú vlastne tie strany, ktoré budú dovonka, lenže ja to prešujem najprv takto, potom to obrátim a prešujem to ešte raz. Takým spôsobom nás vzniknú francúzske švy, čiže vo vnútri nebude vidieť žiadne entlovanie, žiadne overlockové začistenie, nič také. Ja to moc nemám rada, vždy keď sa dá, tak robím radšej francúzske švy. Takže poďme na to. To je tak mega jednoduché. O tom, že tento projekt odkladám posledných 10 rokov. By som vás nemala vraviť nahlas, ale však sme tu všetci kamoši. Týchto 10 rokov prokrastinácie mi trvalo aj so žehlením, no ešte nemám druhý spravený, ale sme na nejakých 15 minútach aj so strihaním a žehlením, lebo takto to s tými prokrastinačnými projektami chodí, že proste niečo si vymyslíte, potom to odkladáte, ideálne dosť dlhú dobu a nakoniec zistíte, že to bolo úplne jednoduché. Takže poviem, že s tým druhým dobre, nech to preženiem, tak to trvalo 20 minút. Poďme na to. Druhý projekt síce nebude trvať tak dlho, ale rozdelím ho do 2 rôznych dní, to aby ste zase len teda nezlakli, že zajtra budem mať oblečené niečo iné. Nie je to z dôvodu, že by dlho trval, práve naopak. Je to z dôvodu, že v kuchyni začína byť celkom tma. Tu som v obývačke, tu nám vidieť dobre, ale v kuchyni začína byť tma a nie som si istá tým, či to stihnem ušiť. Stihnem to určite vystrihnúť, stihnem to naznačiť, možno to budem vyšívať tu, ale ušiť ten vankúš, teda tú obliečku na vankúš ušijem asi až zajtra. Takže stále si myslím, že celkom fajn.
A ak sa pýtate, že teda, čo robím so zbytkami, tak zbytky nevyhádzujem, vždy sa na niečo využijú, či sú z toho handričky, alebo nejaká skladka nepotrebných zvyškov, ktorá ma potom matá v snoch, že ju musím minúť. Ale vždy sa to snažím na niečo použiť, aby to nebolo proste len tak vyhodené. Takže tak, poďme na to. Tu som si naznačila okraj vankúša a tu na tieto jemné bodky, tak tam pôjde výšivka, tam pôjdu kvietky. Takže ako vravím, tu je už príliš tma, takže ši to budem až zajtra, ale môžete si so mnou vyšívať aspoň na chvíľku. V zvažovaní som sa rozhodla tu pre túto perlovku namiesto mulinky. To budú tie okvetné lístky. A myslela som, že to spravím len také, že biele, ale ja mám rada farby a nevidím dôvod, prečo ich tam nemať. Takže stredy dám touto peknou žltou. Tak by sa nám hodilo na viacero projektov a mám jej dosť. Takže mulinku schovám, týmto spravím lístky, týmto stredy. Túto časť máme vyšitú, treba povedať, že ma to bavilo vyšívať viac než dosť. Nie je to nič extra, nič zložité, aj napriek tomu to bola výborná oddychovka. Asi by som si mala spraviť viac takýchto projektov s takýmito drobnými vyšívkami. Takže môže byť. Toto máme základ, potrebujeme vystrihnúť zadné steny k tomu a pomaly to začať dávať dokopy.
Pôvodne som to chcela prešiť bielou, lebo sa mi nechcelo meniť nite. Ale použijem túto zelenú. Viem, že je troška výraznejšia. Najprv som myslela, že pôjdem kúpiť teda presne túto farbu. Problém je v tom, že táto farba nie je úplne moja obľúbená a neviem, čo by som robila so zvyškom niti. Mám 1 500 000 nitiek, ktoré som zdedila, obávam sa toho, že sa preležia. Použijem radšej niečo kontrastné a myslím si, že s ohľadom na to, že je tam tá vyšívka, to bude vyzerať aj celkom pekne. Teda dúfam v to. V tejto chvíli by sme sa asi všetci mohli pomodliť za to, aby som to prešila presne. Ja si idem prerysovať tieto čiary dozadu, aby som vedela ísť presne podľa nich, lebo ja nemám moc rada, keď sú také diskrepancie na šití. Mám s tým problém aj pri oblečení, mám s tým problém aj pri bytovom textile, čiže idem si to prekresliť a potom budem veľmi dúfať, že to ušijem rovno. Ak nie, tak to budem párať, nebude to párať prvýkrát. Áno, mám s tým troška problém. Zdá, že som inak oblečená, tak áno som, ale stále je ten istý deň, len som musela ísť niečo vybaviť. A potrebujem to došiť a potrebujem zase preč, čiže sa nebudem prezliekať kvôli tomu. V podstate toto som si už nažehlila, prešijem už len túto časť, celé to vyžehlím, lebo toto je vlastne nakreslené takým tým frikčným perom, ktorý vlastne sa dá vyžehliť všetko to, čo tam je nakreslené, čiže to rozžehlím a bude hotovo.
vankúš hotový. Nebolo to ani také ťažké, skôr som to musela rozložiť na viacero dní kvôli tomu, že som nestihala popri tom iné veci. A veľmi ma bavili tie malé výšivky. Normálne teraz uvažujem, že na čo by som vyšila niečo ďalšie. A už mám zo pár plánov v hlave, lebo mám veľa látok, ktoré potrebujem spracovať nejakým spôsobom. Ale toto bude patriť asi medzi moje obľúbené projekty. Som rada, že som využila niečo, čo som mala v podstate dlhé roky len tak odložené, že tá jedna obliečka sa vôbec nepoužívala, tú druhú, čo som spracovala na začiatku videa, tak z tej sa stali dve obliečky plnohodnotné na tie malé vankúšiky, ktoré mám, takže to je tiež super. A teším sa na vás zajtra. Teraz bude troška viac videí, ako som spomínala v predchádzajúcich, tak mám trošička výčitky svedomia z toho, že tvorím krátke videá, pretože mám pocit, že ľudí pripútavam na Instagrame. To teraz akože vyznieva trošička tak egostredne, ale v podstate nechcem asi až natoľko prispievať do tej kultúry krátkych videí. Chcem, aby si ľudia uvedomili, že ten dlhší obsah má viac hodnoty. A áno, aj sa mi páči viac, akože reálne práca je na tom takisto, na tom krátkom videu a na tom dlhom. Takže zajtra sa na vás teším, to budeme mať upratovacie video a potom to budem tak nejak striedať, budem dávať viac aj takýchto videí, čo som porobila. Zatiaľ sa na vás teším, napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte, aj či máte nejaké ďalšie návrhy. Pravím, tých látok mám 1 500 000, budem ich spracovať rôznymi spôsobmi, takže veselo do toho. Ďakujem za pozornosť a majte sa. Ahojte!